Tá, pani profesorka je chorá, takže ja ju dneska mám zastupovať na tejto hodine. Dostal som informáciu, že máme preberať delfína, takže otvoríme si knižku na strane 66 a... Ale čo je Cviková? Čo to? Dajte mi to. No nech sa páči, povedzte nám niečo o tej rybe, keď máte čas si vypísať. Delfín nie je ryba. Ha, ha, ha. A ja som Helena Vondráčková. Ha, ha, ha. Ja neviem, čo ste, ale keď chodíte na hodinu suplovať, mali by ste si učivo aspoň trochu naštudovať. Tíško, mládež, dobre, tíško. Dobre, máte pravdu, ja veľmi dobre viem, že delfín je cicavec. Pozrite sa, ja nie som biológ, ja som telocvikár. Ale kto z vás vie, ako sa pláva delfín? No, nikto, že? Tak to vám ukážem. Keď ja som telocvikár, tak vám ukážem, ako sa pláva delfín. Pozrite sa na mňa. Dáte si ruky hore, ramena držíte nad hladinou a robíte tento pohyb. Hop! A vlníte sa, áno, charakteristický pohyb je vlnenie a potom zakopávate na kubá. Ty vole, to je retard, úplný. Čo je? Čo sa smejete? No nech sa páči, postavíme sa, mládež, lenivá. No hop, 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 hop. A ideme sa učiť plávať delfína. Ruky hore, všetci. A záber. A vlníme. A vlníme. A vlníme. A vlníme. No čo sa smejeme? Na plavecku ako by ste našli. Ty čo, môj zlatý? Ty čo neplávaš? To nie je delfín, ale motýlik. Ticho! Baláš povedal, že je to delfín. Tak to je delfín. Ruky hore, ti vravím. A ideme. Plávame. A plávame.